teraz v podstate pilotuješ len nožným riadením. Áno, a kvôli krídelkom, aby si neškrtol. A nejde ti keď sa do videa. V pohode. Čiže v zmysle Gagarinovho hesla ešte jeden let a idem do dôchodku. Hej, to bude. Alebo už len jedno pivo, alebo na jedno pivo idem. Aha. Ty pivo mi ani nespomínajú, by som si nedal. To je skôr takého Radlera. Som dneska vysušený jak šlak. Ja som si obľúbil kvasinkové pivo poslednú dobu. Aha. Ja pivo veľmi nepijem. Tu sa naučíš. Pivo, whisky, cigary fajčiť. No boha. To sa naučíš, neboj sa. Čak ja viem, oni letci, akí sú alkoholici. To sa ti zdá. Od spolužiakov a profesorov. Olejček, krásny. Zas ma našli. Mária 231 na finále dráhy 22 ľava. Smerom na vidím. Porubu, pravenec. Pozri sa, tam lejak skrlí, no ty koky. No a už aj tu začína. A začína aj tu, do Riti. No asi pôjdeme dole za to. Nedáme do 1000 metrov, to je zbytočné. No. Lebo hen tam to tmavne podstatne viac. Hej. Nejakých 500 sa vypneme, pokrúžiš si. Ako pozitívna vec na tomto je, že nemusíte umývať lietadlo, len ho stačí poutierať. To je dobré. No fakt? Všetky muchy, aj toto, táto prehánka. Všetko to zmije. Dobre, už ukončil video.